Ahojte, milí čitatelia. Dnes vám odprezentujem tvorbu významnej českej spisovateľky Ivony Březinovej. Ivona Březinová je česká autorka kníh pre deti a mládež všetkých vekových kategórií a najrôznejších žánrov. Vyštudovala pedagogickú fakultu v Ústí nad Labem a po niekoľkých rokoch pôsobenia na katedre bohemistiky sa stala spisovateľkou. Napísala množstvo kníh pre deti, jej texty boli preložené do 19 jazykov. Slovenské deti si môžu prečítať napríklad knižky Dorotka a okuliare, Chlapec a pes, Začarovaná trieda, A čo bolo ďalej a veľa ďalších. Ivona Březinová sa v detských knihách nevyhýba ani ťažkým témam inakosti či handicapu. V knižke Útek Krišpína N rozoberá tému šikany. V knižke Krič potichu braček, ktorá získala ocenenie Zlatá stuha, sa venuje problematike autizmu. O živote a vzťahu vnúčika a detka píše v knižke Lentilka pre detka Edka, z ktorej vám teraz kúsok prečítam. Všetko sa začalo tým, že detka Edka priviedla domov mestská polícia. Dotko bol vtedy ešte celkom malý, ale až mu išli oči vypadnúť, len aby mu nič neušlo. Akurát nechápal, prečo ani jeden z tých policajtov nemierí na detka Edka pištoľou. Dokonca mu na ruky ani nenasadili puta. To Dotka rozladilo. V telke teda videl lepších policajtov. Za to maminku nečakaná návšteva vydesila aj tak. Pre hadie nohy, čo sa stalo? Vykríkla a nechápavo sa pozerala z jedného policajta na druhého. Na detka Edka sa bála, čo i len mrknúť. Ale túto detko sa vám nejako zatúlal. Mávol jeden policajt rukou, akože aby si mamka nerobila zbytočné starosti. Našli sme ho sedieť pri zimnom štadióne a vraj nevie trafiť domov. Všetko v poriadku, pán Kúdeľka? Potľapkal druhý policajt detka po ramene. Ste doma? Vidíte, ako sme to spolu zvládli. Otec, prosím ťa, koľko pív si vypil, že si nevedel nájsť cestu domov? Dohováral neskôr detkovi Edkovi jeho syn, dedo Tonko. Takto za bielého dňa robiť rodine hanbu. Dotko napäto počúval. Teda, takže aj detko Edko robí rodine hanbu. Presne to isté vravela minulý týždeň mamka aj Dotkovi, keď sa pred obchodom s hračkami paprčil, že mu nechce kúpiť nové auto na diaľkové ovládanie. A pritom to nebolo len tak hociaké auto. Bola to sanitka. A sanitka by nemala v nejakej rodine chýbať, o tom bol Dotko presvedčený. Mamka však povedala, že im doma stačí celkom obyčajná lekárnička a Dotko sa urazene rozreval rovno na ulici. A tým urobil rodine hanbu. Lenže koho by to nenazlostilo, keď tá sanitka bola taká pekná? Dotko ďalej napínal uši, pretože pradedko, ktorého všetci volajú detko Edko, sa zarazene ozval tichým hlasom. Ja som nepil, chlapče. Ja som len tak sedel na múriku pri štadióne, ale potom mi začalo byť chladno. Tak som si povedal, že pôjdem domov. Človeče, a zrazu som nevedel kam. Presne som si predstavil, ako náš dom vyzerá, ale nemal som ani potuchy, ako sa k nemu dostať. Veď hej, prikývol dedo Tonko, mne sa tá skleróza tiež niekedy ozýva. Čo už? Mami, ako robí skleróza? Opýtal sa večer Dotko, keď ho mamka ukladala do postele. Ako robí čo? No, skleróza, alebo tak nejako, dodal Dotko neisto. Ale potom si sadol a začal horlivo vysvetľovať. Krava robí bú, ako za mé. Pes breše a tak. A skleróza? Detko vravel, že sa mu niekedy ozýva. Čo by to pre hadie nohy mohlo byť? Rozmýšľala mamka. Nemyslel trebár z meluzínu. Tá skuvíňa a hučí v komíne. Nie, myslel sklerózu. Povedal tatko, ktorý práve prišiel dať Dotkovi pusu na dobrú noc. To je taká choroba, pri ktorej sa zabúda, vieš? Preto detko zabudol, kde bývame? Asi. Usmial sa tatko na Dotka, ale ako si smutne. Aby to napravil, začal rýchlo rozprávať, ako sa mu občas ozve koleno, ktoré si v lani zranil na lyžiach. Ozve sa tak, že bolí. A tá skleróza tiež bolí? Chcel vedieť Dotko a začal detka Edka ľutovať. Tá nebolí, pohľadkala mamka Dotka po vlasoch a opäť ho uložila.
Spinkaj. To bol začiatok z knižky Lentilka pre detka Edka. Ivona Březinová často chodí na besedy a autorské čítania do knižníc a škôl. Niekoľkokrát už navštívila aj našu knižnicu a my sa už tešíme, kedy sa s ňou, ale i s vami, milí čitatelia, uvidíme najbližšie. Tak dovtedy, dovidenia.